Tam vľavo dole ti ukazuje. Ježiš, to čo je? Make up. No. No, tu si musíš hneď zapnúť viditeľnosť, lebo A to kde? to spodné. Tuto spodné. Toto. Musíš... A vyššie, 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 vyššie. Viditeľnosť, Danka. Kde máš viditeľnosť? Aha. Nad tým. Ale slnečko, to máš jazvy. Musíš ísť do Aj do- obočia. Á! Áno! Áno! Ideš mať jazvu? Áno, ja mám aj na redetku. Tak To si musí musíš tomu byť. vymyslieť. To si musíš vymyslieť príbeh, jak si k tomu došla, bo to sa ťa hneď na to budú pýtať. Vyjebala som sa z konia a spadla som na dosť ostrý predmet. Kúkaj tam. To mám dať potvrdiť? Jo, ale ešte počkaj, keď tak. Ja prídem na to molo, aby si náhodou tam na niekoho nenatrafil, alebo hneď oproti je šerifská stanica a šerifov je tam najviac, takže Oh shit, not good. tu sa už môže spavnúť. No ne, až keď budeš tam, až tedy. Však ja už som tu. Už si na tom mole? Už som pri mole. No, môžeš. Isto, hej? Ja som tu, neboj sa. Nie, že dám potvrdiť a ty tam nebudeš. A co teď? No. Idem utopiť. Nejdeš, poď. Dobre, Mary. Zasadať. Takže, základné pravidlo chytania koníkov. Musíš ísť k ním pekne potichučku, áno. A few moments later. Čo tu spláši? Na čo ty budeš môj favorit? To je kokot, on ma zhodil. A dôvod? Ja si hopám za teba. A ideme. Hopaj. A ty si myslíš, že ja viem, kde je Valentine, ktorým Ti smerom? budem šepkať do uška, neboj sa. Dva. Dva. Mary. Tak. Áno, šikovná. Tuto hore, doprava. Áno. Vítaj jaječne. Skoro. Čiže kam Asi ideme? cestu. Ideme naspäť na Levandulu. Asi navigátor. Rovno. A doľava. Nie, aj. Maria. Mary. Pardon! Väčšie komplikácie a nezhody. Ach, Maria. Nádych, výdych. Jane, predýchaj to, no. Ja dýcham. Áno. Ináč jazdíme podľa bezpečnosti, áno. Jazdíme úplne. bezpečne, používame sa bezpečne. Nemaj stres. Dúfam, že som neprešla žiadnu zatačku. Nie, neboj, ja by som ti povedala. Poď. Neboj. Ale nie, že to Asi. povieš hodine 12. No, tak sa skosíme, no bože, no. Troška adrenalín, vietor vo vlásoch. A potom bude plakať, že ako jazdím. V živote ti toto nebude vytikovať. Väčšie komplikácie a nezhody. Ach, Maria. Nádych, výdych. Jane, predýchaj to, no. Ja dýcham. Ináč jazdíme podľa bezpečnosti, áno. Aha, Jazdíme úplne. bezpečne, používame sa bezpečne. Nemaj stres. Mám. Ale, prosím ťa, si so mnou, nič sa nám nestane. A čo bolo pred chvíľou? O ničom neviem.
Dobre, dobre. Mary, počúvaj ma, ty si dobrá klamárka, akoby sa spamätaj, akoby. Sa uvedom, hej? Kto tu má stratu pamäte? Počúvaj. Treba brať nejaké tabletky na pamäť, alebo čajíky piť. Slniečko moje doľava. Alebo počkaj, poď túto doprava, poď. Normálne. Mimo cesty, poď. Kde mimo cesty? Nie Dole chaos! kopcov, dole kopcov. Tu, Pane Bože! áno, rovno, ideš, yeah! Zapíname pás. Možno kvôli tomu ti ho nechce chytiť, vieš? Že ešte nemáš, že musíš najskôr chytať tých slabších koníkov. Ja sa nevzdám bez boja. No to je skript, to neojebeš. A few moments later. Prečo ideš až tam? Si normálny? Však to je vražda. Toto nedopadne dobre ako... Písal sa rok 1899 a Jane a Mary išli loviť kone. Je to Aj. Abo za tých šupakov ti dajú tak $3. Čo to? Vidím aj očko. Čupi. To je kôň, srnka, alebo čo to je? Oj. To bude boj. Opatrne. Oj. No, Mary, povedz, že si sa tu nehrala so zapalkami. Ale kdeže? Prosím ťa. O ničom nevieš, hej? O ničom nevieš. Samozrejme, že o ničo neviem. O, pohode. Nareto! Kľud! Ček, Bože, dojebane. čo mu je? Do piči, hej, kľud. Ukľudni sa. Musíš ukľudniť, aby si bol bezpečný pre okolie a pre seba. Ukľudni sa. Nareto! Nervozňuješ ma. Prečo mi nefunguje kôň? Jane. Chcem normálne funkčného koňa. Si chytila vadného koňa proste. Je pokazené. Ja si to skúsim relognúť, čakaj. Ma neopúšťa na dlho. Ja to nedopojím. A few moments later. Zdravíčko. Dobrý večer. Ja to už napájam, neboj. Máte, mám úzkosť. Neboj sa, už to napájam. Robert! Už ide, ty to máš. Robert! Už si... Už sa mi točí kolečko. Tak troška som túžila potom, že to bude rovnaká suma, vieš. Tak malinko, fakt malinko. Ja som nechcela viacej. Nie, mne by stačila 20, ale 8. Netečí aspoň chlapka, no. Aha, fajn. Vole, ti poviem, keď nebudeme mať na chlebáko. Ja sa o teba postaram. Ne, ty si zabudol, počúvaj. Len 20 do kešení. No ne, toto dávam. No, mladšia, krajšia, je mi to jasné, vôbec si to neberem osobne. Ale prosím ťa, sa ukľudni, hej? Pohode. Ja už iba zakopať. Starú rachotinu. Ja ti dám takú starú rachotinu, sa ukľudni. No ty máš aspoň normálneho konia. Nie do piči takého retardovaného, jak ja. Retardovaný, presne. Takže kľud, hej? Som absolútne kľudná. Hej, vidím, kto sa tu teraz išiel pochovávať. No však ja už iba, ja musím zohnať nejakého kovača, nech mi kúpi lopatu. Ja si aj rok vykopem, je mi to jedno. Ty prestreluješ s tou lopatou rozkopem. Mary,
Chceš za mnou plakať? Ja sa tam zakopem s tebou rovno. Dobre. Ja bez teba žiť nebudem. To cením, to cením. Bez teba nie som ja, takže keď nebudeš ty, nebudem ani ja. Môžeš sa Musím furt naučiť deriť nejaké ide bežničky. dopredu, ty kokos. A to je dobré, ako my keď sa takto zosynchronizujeme pekne. Hej, lenže to ten kokos si furt robí čo chce, vieš, ja sa bojím, že buď tak najebem, alebo da koho vyjebem, chápeš? A však to pohode, tak sa vyjebeme, no bože, no. Na čo pôjdem Domov. keď nemám nikoho. Otec sa mi ženy a ja idem tak, kde úplne do riti. Dať konia spát? Jo, alebo je reálne 5 minút, rýchle. Hej, on sa ide utopiť, to je kokot. To iné... Hej, choď... Akože ja ho nechápem. To akože viem, že máš rád vodu, ale... Haló, stávame. On pokazuje... Ježiš. Oj! Wow. Pozor. Besem. Ježiš. Ja Prepáč, vyvíjam nové trendy. God, priateľ, Ty, ja mu dám stačí. číro. Later. Tak, má to tam. Ty si mu fakt dal. Chudák. Přátel, stačí mi. Co uměj za to říct, A nepřestanou hrát. když nemáš chuť se smát. Při se a vstaň. A rvát se nepřestaň, Vždyť někdy stačí žít. jen dál se snaž, ty na to máš. Oh yeah. Oh yeah! No, není Naruto nádherný teraz. Krásny vyzerá jak taký drsný chlapec. Bad boy. No však. Ja si myslím, že je výstižné na jeho povahu. Keď je nevyspatý, nie je to on. On nikdy není on. A, takže to je ono, hej. Čal jsem si, až prší věčně. A jsme pod dešníkem, každý mi tě Tě lásku lásku závidí. závidí. Když s tebou jdem ulici a Tam. každý... Ja vím, že každý mi tě lásko závidí. Toto keď niekto bude počuť. Tak si ma nedal na moju minútu. Nič. Zabehlo mi. Ucha ti vlietla do Áno, nosa. áno, áno. Poznal jsem tě jen z mála. Bylo to venku v dešti a nebožtíci před nami. Dávajme pozor na nich. Našťastie sa mi sekol o kameň. Dáme ťa na level 6. To pôjde za chvíľku.